Slovenská reprezentácia má po septembrových zápasoch v Lige národov plný počet bodov. Po tom, čo zvíťazila v Estonsku, tak si poradila aj v Košiciach s Azerbajdžanom. Samozrejme, podcast Prvá liga to pozorne sledoval. Braňo Rado, vitajte. Ahoj. Ahoj. Bavili sme sa o Estonsku v našom špeciálnom vydaní v piatok, takže dnes si rozmeníme na drobné, predovšetkým zápas s Azerbajdžanom. Braňo, ty si videl oba tie zápasy na vlastné oči. Povedz nám najskôr niečo o atmosfére v Košiciach, lebo z metropoly východu aj do Bratislavy dokvitli informácie, že to bol obrovský futbalový sviatok. No bolo to super, ja som sa na to veľmi tešil, bo som zvedavý. Veľmi ma potešila už informácia pár dní pred zápasom, keď bolo zrejme, že zápas je vypredaný. No a naozaj tí ľudia sa, aj oni sa veľmi tešili na ten futbal, to si videl, že to tam naozaj žilo tým futbalom a už pred zápasom hodinu v podstate ten štadión bol dosť plný a aj naši hráči museli mať z toho veľkú radosť, pretože naozaj 12-tisícový štadión, síce nie je obrovský, ale dobre uzatvorený, čiže tých 12-tisíc hrdiel, keď tam začalo pozbudzovať a spievať a skandovať a tlieskať a robiť mexickú vlnu, tak to bolo naozaj, naozaj super. A je už teraz jasné a zrejme, že po štadióne Antona Latinského v Trnave a po tehelnom poli v Bratislave má reprezentácia na Slovensku zase opäť, lebo napríklad to bolo v Košiciach pred 26 rokmi, takže má opäť už aj v metropole východu svoj stánok a tam sa určite zápasy budú hrávať a tí diváci včera obstali na jednotku, čiže predpokladám, že si tam opäť reprezentáciu čo najskôr pozrú. No a aj tí hráči, samozrejme, že vstúpili do zápasu, zase si videl aktívne pressing, napadanie a tento raz, na rozdiel od Tallinu a od Estonska, sme dali do pol hodiny 2 góly. V podstate v krátkom časovom rozpetí a pri tých oboch góloch zafungovala spolupráca Davida Strelca, ktorý na hrote vymenil Roberta Boženíka a treba to povedať otvorene, bolo to hneď jasné a zrejme, že momentálne je Strelec niekde inde ako Boženík. Všetko, čo ten chalan na tom ihrisku urobil, bolo dobré a hlavne s tou ľavou stranou, kde bol Šulo Haraslín a David Hansko, spolupracoval vynikajúco a v podstate v priebehu 4 minút z ich spolupráce rezultovali 2 góly. Najprv vyrobil po spolupráci so Strelcom 11-ku Haraslín a potom si Strelec vlastne dal loptu Hanskovi, ktorý samozrejme nádherne prešiel, a ale ten, ktorý tú loptu mu dával, tak si aj tú prihrávku počkal v tej 16-ke, nabehol si, načasoval ten nábeh a dal druhý gól. Samozrejme, bolo 2-0 po pol hodine a vieš, ako to je, no tak už si namaškrtený trošku aj tí ľudia a tak ďalej a tak ďalej. Ja som si myslel, že ešte nejaké góly pridáme, poviem pravdu, lebo vyzeralo to fajn. Nakoniec nás brankár Dúbravka ale pred koncom polčasu dvakrát podržal a udržal ten dvojgólový náskok aj do kabíny. A kto vie, keby inkasoval, tak kto vie, sa nehrá, takže podržal nás 2-0, no a v druhom polčase tie nejaké šance, ktoré sme mali, už sme nepremenili a teda skončilo to 2-0, ale celkový ten dojem z toho zápasu, aj keď, musíme povedať, tréner Kalco na tlačovke nebol spokojný, v tej úvodnej výpovedi povedal, že sa mu to nepáčilo, ako to bolo vzadu v prvom polčase, ale celkový ten dojem, Košická futbalová aréna, plná, víťazstvo 2-0, 6 bodov po dvoch zápasoch, neinkasovaný gól, čiže skore 3-0 a 6 bodov, tak môžeme povedať, že určite je spokojnosť. Braňo, ty si to videl na vlastné oči, my sme to sledovali cez obrazovky, ale naposledy sme sa bavili o zmenách, že aké očakávame po Estonsku, tak ty už si povedal, že Strelec nahradil Boženíka, že to bola vydarená strela zmena. Aj strela to bola dobrá. Predpokladali sme, asi sme sa zhodli na tom, že Vavro nastúpi na miesto Oberta. Tréner Kalco nám vysvetlil, prečo tak neurobil, ale zmena bola na poste pravého obrancu. Tam nastúpil na miesto Pekaríka Dömber, no a takisto sa vrátil do zostavy Kucka, ktorý vytlačil v úvodzovkách Beneša. Ako si stotožený s týmito zmenami a čo priniesli? No tak Ďuro Kucka je jednoznačne, on je pilier tej zostavy a toho stredu trénera Kalconu, ale nie len jeho, aj trénera Weissa. Proste Ďuro má momentálne fazónu ako hrom. V tomto zápase to možno až tak nepredviedol. Napriek tomu nemôžeme hovoriť o nejakom výbuchu alebo o niečom. V žiadnom prípade. Proste bolo vidieť, každý jeden ten súboj s ním vždy bolí. Snažil sa byť presne v tých priestoroch, kde mal byť. Čiže dobre, možno hovorím, nebol až tak viditeľný. Možno, že na tej strane on mal byť
viacej so Suslovom a s Demberom, ktorého si tiež spomínal. No a tam tá chémia, tá spolupráca tam nefungovala. Preto aj Suslov podľa mňa veľakrát bolo cítiť z neho doslova až frustráciu, nebol tam doplňovaný tak, ako bolo treba, pokúšal sa potom to riešiť individuálne, nevychádzalo mu to, bál som sa dokonca, že tam niečo vyrobiť, nejakú zbytočnú žltú, možno červenú kartu, proste za každým diskutoval s rozhodcom, so superom a potom tam spravil v krátkom priebehu tri úplne nezmyselné fauly a ponúkli sme superovi zbytočné štandardky, to bolo nejaká 10-15 minúta približne niekde toho druhého polčasu. Ale hovorím, že možno, že to práve súviselo s tým, že ten výkon Ďura Kucku nebol úplne ideálny, ako proste vie hrať. A hlavne aj tá podpora z tej strany toho krajného obrancu, toho Nora Dembera. Proste on nie je typ obrancu do kombinácie. No, ale nie je to ani krajný obranca typický, však si to povedzme normálne. No, môžeme si to povedať presne tak, že ja už som to raz spomenul a poviem to opäť. Máme kvalitných štyroch stoperov. Hej, máme naľavo stopera. No všade máme stopera. A v prápravo máme tiež stopera. A to, že Hansko vie hrať krajného hráča, ako som niekde teraz čítal, že keby ho dali na krídlo, bude hrať aj krídlo, tak to je fakt. Proste má formu, má čísla, má neskutočnú... Ale tiež je to tak, že nehráva, v klube hráva stopera. Však preto to hovorím. Čiže že keď hráči ti povedia takýto z tejto vrcholovej úrovne, ktorí hrávali alebo hrajú, že to je iné. A to je, keby si nastupoval vlastne, keď odohráš za klub 5-6 zápasov ako stoper v sezóne a potom prídeš za repre hrať na kraj obrany, tak je to proste iné jednoducho. Ale však ty súhlasím s tebou, ale zase nechcem, aby to vyplynulo túto nejaká, že proti trénerovi niečo brojíme. Nie, určite, že nie. Ale on si naozaj, on si vo veľa veciach proste protirečí. Hej, aj v súvislosti práve s týmito, a toto je jedna z nich. Mne bolo ľúto toho Nora Dembera. Lebo tam naozaj aj tréner ho nabádal. Tam to prvý počas bolo jasne vidno, lebo tréner, to musím povedať, že ja som zase bol nad našou lavičkou, som sedel a on sa nezastavil celý zápas. On tam, on popri tej postranej čiare chodí a hlavne on stále kričí, stále vydáva pokyny. Naozaj, on ide v kuse, no a to videl si, že toho Nora Dembera nabádal, aby zabiehal, tak ako sa to v tomto modernom futbale robí, jednoducho. No len Noro je proste iný hrač, je to stoper a jednoducho, keby tam už aj zabehol a tá dlhá lopta ide, on si ju neprebere takým spôsobom, ako to vedia tí typickí brusiči čiari, že si to prebere prvým dotykom do pohybu a už on si nevie ani ten priestor úplne presne nájsť, lebo tam proste v tých pozíciách nie je. A tiež tam mal jeden, dva také zákroky pri odobraní lopty, ktoré aj keď sa lavička rozčulovala, že či to boli fauly, ale minimálne v jednom prípade to smrdelo aj žltou kartou z jeho strany, lebo proste je neskôr v tých súbojoch, lebo to tak nevidí. No, tak, ale je to logické, presne tak. Tak hľadáme pravého obráncu. No, tak dajme si inzerát, napíšme si, tréner Kalcuna povedal po zápase na tlačovke, že očakáva návrhy s úsmevom na tvári aj od novinárov. My sme mu už niekoľko tých návrhov posunuli, myslím si, že ich presne vie, ale ak chce nejaký návrh, tak podľa mňa už za toto obdobie mohol urobiť nejaký minikamp s nejakými hráčmi, nejakými adeptami a niekam to posunúť. Lebo tých mien je určite veľa. Určite by to mohla byť cesta. My keď sa bavíme o hľadaní pravého obrancu a skúšame tam Nora Dembera, ktorý v živote pravým obrancom nebude, ale najmä, on už má tiež 32 rokov a už smerom do perspektívy alebo do nejakej krátkodobej alebo strednodobej budúcnosti to nie je alternatíva. Ale toto rozprávame my tu už vyše roka. Ako to sa budeme iba točiť dokola. Aj Peťo Pekárik, akože však budeme sa iba opakovať. Výborný chlapec, výborný obránca, fantasticky naozaj. Aj s tým Estonskom, akože však nevyhorel úplne, ale bolo proste vidieť, že na to už, že to už že nie nehráva. Je. Že to už nie je. Že to už nie je ono. My máme moderný štýl, máme vynikajúcich hráčov a potom tam použijeme hráča, ktorý proste ti to až brzdí niekedy v tých systémoch, tých veciach. Reprezentácia je logicky tým najlepším, čo krajina má k dispozícii, tým výkvetom. A je logické, že počas roka, počas nejakého časového obdobia sa forma tých jednotlivých adeptov mení. Jasné, sú stálice, ktoré svojou kvalitou, aj keď zrovna nemajú oslnivú formu, sú tam stále, alebo sú to opory, aj keď sa im nedarí úplne ideálne, tak ešte stále majú kvalitu na to, že si to zaslúžia tam byť. A potom sú tam hráči, ktorí by sa mali striedať podľa toho, akú má aktuálne formu.
jednoducho. No a ty tam máš hráča, ktorý kde ukázal svoju formu. Však nemajú kde ukázať, keď nemá klub. Logicky. Čiže kedy si to tak platilo úplne v reprezentácii pravidla, že ešte keď sme boli mladší, tak sa proste jednoducho povedalo, hráč, ktorý nehráva v klube, nie je povolaný do reprezentácie. Čiže ja tu nechcem teraz robiť búrku v pohári vody alebo niečo podobné, ale logicky, no. Keď sa vyjmi takú absurdnú situáciu. A ty kde hrávaš? Nikde. Za reprezentáciu. No. Že keď, vieš, hľadáme, ale ja si myslím, je to tiež také jednoduché, hej, keď hľadám, tak nájdem. Ale ja mám pocit, že sa proste nehľadá. Ako mne to tak vychádza. Jasné. Tréner Calcona sa nesťažoval v úvodzovkách len na defenzívu, vadil mu trebárs aj pressing, a to práve pressing tých horných hráčov. V podstate tým spúšťačom tých našich pressingov je Stano Lobotka, ktorý teda zrejme má a je poverený trénerom touto úlohou, ale nepáčilo sa mu to tentokrát. Tiež no, to ukázal alebo poukázal ako na jeden z nedostatkov. Áno, ale ty si zober, že naozaj tento, ktorý on vyžaduje to, že taký fakt, že absolútny pressing, že do toho naozaj idú do dôsledkov, a to je strašne fyzicky náročný spôsob hry. Strašne fyzicky náročný spôsob hry. A však sme sa o tom bavili aj na Eure, že my sme mali tie prvé polčasy až hodiny hry. Fantastické. Ale potom si videl, že po 60. minúte už tá intenzita sa jednoducho celkom logicky vytrácala z toho, lebo to sa jednoducho asi ani nedá v takom tempe a takej intenzite udržať po celý zápas. Teraz on možno narážal aj na to, že sme hrali relatívne so slabšími súpermi ako na Eure. Estonsko a Azerbajdžan. Ale tiež si videl, že tá intenzita toho celého už potom po 60. minúte klesala. Lebo toto boli súperi z takého ránku, ktorí to nevyužili, respektíve nevedeli to využiť, aj keď teda v tom Taline po takej obrovskej prevahe, akú sme mali a čo sme mohli vyhrávať 4-5-0, tak nakoniec ešte, keby to skončilo 1-1, tak to je naozaj taký zápas, že by si sa ti ostal rozum stať nad tým. Niekedy si to možno, že viem si predstaviť, podvedome trošku uľahčíš. Že vieš, že proti Belgicku, proti Anglicku a vôbec na Eure si nemôžeš dovoliť niečo vypustiť. Proti Estonsku, Azerbajdžanu si možno, že povieš, no tak trošku si možno, že môžem dovoliť niečo vypustiť. A áno, potom sa to naberá, lebo keď ten pressing nevystávaš správne, ako do detailu, tak jednou prihrávkou ti prejde rovno celú líniu a už iba zase naháňaš. No kvalitný súper ťa a tí Azerbajdžanci si zase vedeli, akože prihrať a oni sa snažili zase tiež o tú výstavbu celkom aktívne, ale tie šance na druhú stranu, ktoré vyplynuli v závere toho druhého polčasu, tak to bola štandardka a to bolo nedorozumenie hráčov proste vzadu, vieš, akože áno, tá lopta sa tam možno, že keď niekto povie, nemala dostať, no tak ale ako nepredpokladám, že 90 minút si super nevypracuje žiadnu šancu zase. Uh-huh. Keď tam bolo narážanie aj na toho Dávida Strelca, v zmysle, že smerom do ofenzívy bol s ním tréner spokojný, ale do defenzívy toho bolo menej. Čiže on sa s tým musí zžiť samozrejme. On to tiež musí pochopiť a hlavne oni musia pochopiť jeho a postupne si to sadne. Čo je ale dôležitejšie? Hráč, ktorý teda tieto taktické nedostatky ešte vie naštudovať samozrejme a zautomatizovať, jasne, ale smerom dopredu je nebezpečný. No momentálne to bolo proste. A hlavne oproti, už keď to aj poviem, oproti Robovi Boženíkovi, ktorý zase možno, že vie lepšie presovať, alebo teda sa snaží o ten pressing a je lepšie naučený a zautomatizovaný. David je priamočiarejší. Toto bolo vidieť aj teraz s tým Estonskom zásadný rozdiel. Robo veľakrát sa snažil hrať chrbtom k bráne. David už, keď tá na neho tá lopta išla, tak už sa otáčal, už sa ju snažil preberať zase smerom na bránu. A má výborný prvý dotyk. Tá ľavá noha bola, samozrejme, nie všetko mu vyšlo. Ale už len tá akcia pri prvom gole, po ktorom Haraslin bol na neho faul a bola jedenáska, že to bola fantastická lopta od Davida, akože presne ktorú si vlastne zobral smerom hore. Uh-huh. A takýchto vecí tam bolo niekoľko. Čiže ja neviem, ako z môjho pohľadu jednoznačne, Ak tam boli nejaké vynikajúce výkony, tak podľa mňa Dávid Strelec bol jeden z nich. Ja som sa s ním bavil po zápase a som mu tak hovoril, že sa ti tam výborne hralo so Šulom a s Hancím. A on povedal, že áno, že sú to výborní hráči a ešte navyše aj tam je to pre neho dobré ako lavák, že na tú ľavú stranu sa mu cez tú ľavú nohu dávajú tie lopty lepšie. Samozrejme, a bolo to vidieť, lebo on naozaj, ako povedal Rado, už ako sa blíži tomu jeho prebratiu tej lopty, on už nestojí úplne chrbtom k bráne a ten prvý dotyk má vynikajúci a už vlastne v tom momente už je super v nebezpečenstve. Ako náhle to on prebere, čiže buď to prebere pre seba,
alebo to posunie takýmto spôsobom, ako to posúval, a posúval to vynikajúco. A čo pre seba, on keď preberá, on má to telo silné, mohutné, jemu sa ťažko dá tá lopta proste zobrať. Tam teraz, jak sa dostal do toho po euro, do tej formy, naozaj, jak sa od neho očakávalo, keď sa o ňom hovorilo, keď bol ešte oveľa mladší, že aký veľký talent, tak si zober, že on je rýchly. A popri tom ešte, aký je fyzicky silný momentálne. Ešte je ľavý. Ako ľavák šikovný a seba dôveru má stúpajúcu. To znamená, že to je ďalší aspekt, ktorý je veľmi dôležitý. Ako jeho, veľa vecí tam samozrejme nesadlo. Hej. Bolo tam vidieť, že si s Haraslinom niekedy, keď on chcel nejakú narážačku, tak Dávid už sa pohyboval iným smerom. Ako, ale to všetko sa bude, si bude sadať a podľa mňa sa bude zautomatizovať. Áno, pokiaľ teda budú v tomto zložení hrávať. Ale my potrebujeme aj ďalšie alternatívy. Zase pozor, môže sa zrániť. Môže mu proste forma odísť. Aj to sa stáva, bude mať toho strašne moc. To je presne to, čo hovoria. Oni teraz budú musieť, už v tom októbri toho, tí hráči budú mať veľa. Hlavne teda Slovanisti napríklad, ale takisto aj Sparta, takisto ďalší. Budú hrať Ligu majstrov, budú hrať domácu súťaž, začnú hrať pohár, začnú hrať reprezentácia a ďalšie zápasy. Čiže tá Liga národov je vlastne bleskovka, keď to zoberieš. Čiže tam potrebujeme tých hráčov a tých alternatív potrebujeme čo najviac. Zase to je, na to nesmieme zabudnúť. Azerbajdžan je našim pomerne častým súperom. Bola to 11. konfrontácia. 9 zápasov sme vyhrali. Hrali 2, prehrali, ale už 11. oktobra nás čakajú Švédi a tí takisto svoje prvé 2 zápasy vyhrali, dali 6 gólov a hrali skutočne veľmi dobre. Isak dali po 3 góly a vynikajúco hral Kuluševský vpredu, čiže znova tá naša defenzíva dostane úplne iný test a bude konfrontovaná s niečím úplne iným, ako je Estonsko a Azerbajdžan. Absolútne nechcem znevažovať tieto dve reprezentácie, ale Švédi sú predsa len iný level. Áno, povedal si, že 11. oktobra, teraz si zober, že ako spomínal Rado, spomínal Spartu, spomínal Slovan. Teraz si zober Slovan. Zajtra už hrá pohár. Dobre, však samozrejme zo superov úplne inej váhovej kategórie, ale hrá. Sobotu večer o 8:30 hrá s Dunajskou Stredou na Žitnom ostrove. A hneď potom hrá už v Glasgow so Celticom Ligu majstrov. A takto pôjdeš hopi šupi furt a do toho ešte repre. Pre tých, ktorí tam ako sú Kuco a David. No. Takže budú to mať určite nasekané, najmä teda tí, čo hrajú poháre. Povedz. Ešte jednu vec by som chcel ku Košiciam a k tomu miestu povedať, že aj predtým sa hľadali alternatívy pre reprezentáciu 15-20 rokov dozadu. Si pamätáte, boli také novšie štadióny, napríklad Dubnica, Žilina samozrejme, ale hľadali sa také miesta, že kde by tu repre dali, poviem, aj otvorene s týmito slabšími supermi, a tí diváci nenapĺňali tie štadióny úplne. A toto sa mi nesmierne páči, ale to bolo už aj predtým v Bratislave alebo teraz v Košiciach. Oni išli na tých Slovákov. Vyslovene. Toto je tá zmena, ktorá predtým nebývala. Vieš, oni chceli nejakého, a vy nám sa dáte, neviem, nejaký Azerbajdžan, hej, voľakedy dávno, alebo San Marino, alebo ja neviem koho. Ale tejto situácii bolo neskutočne naozaj super a perfektné a proste je to... To je rukolapné, to bolo vidieť, že tí ľudia sa tešili na to, ako hráme a išli na vlastných. A to je neskutočný posun. A ak trénera Kalconu viackrát kritizujeme, tak v tomto smere si zaslúži absolutórium a pochvalu, že ten herný systém a herný štýl, aj tie výkony a výsledky sú také, že sú lákavé a tí ľudia to chcú vidieť a chcú to vidieť na vlastné oči. To som sa povedal. To si zaslúži absolútne pochvalu. Je tam tá symbolika ešte v tomto, že od Azerbajdžanu po Azerbajdžan, 2 roky. Od Azerbajdžanu, kde debutoval na lavičke Slováku a prehral s ním 1-2 v Trnave po gole v nadstavenom čase, po Azerbajdžan, ktorému sme až na ten záver polčasu v podstate nedali pričuchnúť. A vidíš, aj tí samotní hráči, je to jasne vidieť, že zmenil sa ten herný systém, herný štýl tej reprezentácie, ktorý je aktívny. A hlavne tí hráči majú sebavedomie. Uh-huh. Začali si veriť. No toto vidno potom na tom ihrisku, že takí tí naozaj, ktorí hrávajú aj v kluboch a aj v reprezentácii sa im darí a sú oporami, tak potom vidíš také akcie, ako predvádza Hansko, ako predvádza Haraslin, ako predvádza Strelec, teraz myslím smerom dopredu, áno. Ale čiže... aj Suslova v predchádzajúcom zápase, jasné. My tam máme tých kvalitných hráčov, čiže... tam určite tento Šranc nám nehral. Beneš, Duda, Šranc. Beneš hral vynikajúco v Estonsku. Čiže ten posun je absolútny a zrejmý. A to, že my poukazujeme na tie nejaké veci, čo sa zložení našej obrany, to je iba o tom, že máme radi futbal, chceme sa o ňom baviť, bavíme sa o ňom a polemizujeme jednoducho. A určite si myslím, že aj tréner Kalcona
bude tú vec riešiť, lebo však na tej lavičke sedí a bude mu tiež asi jasné, že keby treba raz ten Peťo Pekarík nehrával naozaj, že pol roka, že by vôbec nemal klub, no tak, že to bude treba riešiť jednoducho. No. Hovoril si o tom, že... Ale neviem, či Denverom. Hovoril si o tom, že aj hráči sa tešili a bolo to zjavné aj z tých pozápasových rozhovorov. Ondro Duda hovoril o zimomriavkách, brankár Heco Dubravka hovoril o hodenej rukavici v Bratislave a bolo vidno, že si to skutočne tí hráči užívali a že mali z toho fantastický pocit, čiže tá symbióza v tých Košiciach asi bola obojstranná. No bolo to super, videl si to tak 26 rokov, Marek, 26 rokov je obrovský. To mnohí, čo tam boli na štadióne, reprezentáciu na vlastné oči nevideli. No a mnohí, čo na tom ihrisku vybehli, neboli na svete, keď sa tam naposledy hralo. Čiže to celkovo, aj hráči cítili také očakávanie príjemné, videli, že došli diváci, plný štadión a tí diváci boli vyslovene radi, že na tom novom štadióne majú možnosť vidieť reprezentáciu, ktorá na Eure nesklamala ani zďaleka, práve naopak, a v ktorej je naozaj zopár hviezdnych hráčov, už aj, čo sa týka európskeho meradla. Čiže jednoducho sadlo to všetko a hovorím, no, dopadlo to všetko dobre, iba keby možno, ja hovorím, že to už som taký namaškrtený, ale keby to možno skončilo 4-0, že keď už vedieš po pol hodine 2-0, tak keby to skončilo 4-0, tak by to bolo tá euforia ešte väčšia. Ale áno, ten Ondro povedal, že keď aj dal tú 11-ku, premenil v Košiciach, inak tam je akcionárom toho klubu. Mm-hmm. Čiže na tom ihrisku, kde je akcionárom klubu, premenil 11-ku s veľkým prehľadom a potom, keď teda išiel dole, tak to naozaj to bol, chlapci, to bol hukot, jak skandovali jeho meno, tak hovoril, že sám naozaj, že tým Zimomriavkom sa jednoducho nedalo vyhnúť v jeho prípade. Vidíš, že bola kedy, keď tí akcionári, ako bol aký Dano Bartko a takýto, keď si vyhrať ligu, tak toľko rečí bolo okolo toho a teraz, keď si dá akcionár gol v repre, tak zrazu je to v pohode. Hralo sa samozrejme aj na iných miestach Európy. Mňa zaujali veteráni Luka Modrič a takisto Cristiano Ronaldo. Obidvaja dokázali skórovať. Luka Modrič fantastickým priamým kopom zabezpečil Chorvátom víťazstvo a nad Poľskom. No a to, čo predvádza už dlhodobo Cristiano, tak to je neuveriteľné. On išiel na zraz, mal na svojom konte 899 gólov. Iba? Už ich má 901 a skoroval v obidvoch zápasoch. Je to sila. V obidvoch prípadoch to boli víťazné góly. Ako, no neuveriteľné niečo, že jednoducho každý hovoril, že už tam nech skončí, tých, ktorí ho sú takí, čo ho nemajú radi, že tak povedať, nech skončí, čo sa, na čo im tam zavadzia v tom Portugalsku. No, možno im tam asi nezavadzia, keď dva zápasy a dva góly a jednoducho zase bol v tých priestoroch a tam, kde mal byť a no tak si zober, že 901 gólov, no tak ako a za Portugalsko cez 130, alebo ako to tam je. Čiže za Portugalsko cez 130. Keď zoberieš, že aj aký je Luka Modrič hráč, tak samozrejme, že to typologicky iný, ale že tiež aký je Luka Modrič hráč, aká hviezda, tiež vlastne spojený s Realom Madrid, ako bol Cristiano Ronaldo. A myslím, že to bol nejaký jeho 25., 6., 7., alebo tak nejak za Chorvátsko a tento ich dal za Portugalsko cez 130. No tak to sú, keď si to uvedomíš, že aké sú to obrovské veci. A s štartou má cez 200. Modrič nie je sebec. Jasné. Dobre, Cristianovi, keby sme rátali tie asistencie, tiež sa dostajeme k vysokému číslu. Takže... Ale nie, jasné, však to je obrovský, obrovský takisto rešpekt a Bráňo naznačil, že sú tam také dva tábory, veľakrát sa to okolo toho píše, že bez neho by sa tomu Portugalsko hralo lepšie. Ako je to strašne je tam veľa vecí naviazaných práve na to, aby on dal gól, respektíve aby on na tom ihrisku bol. Ale pri tom Portugalsku má fantastické hviezdy aj ďalšie, ktoré sú tam jasne, pripravené. A na tom však treba toto práve treba nájsť tú cestu, lebo na tom Eure tam ho až príliš ešte stále proste tlačili, mm-hmm. Ale ak ten Ronaldo je ochotný túto úlohu vlastne zobrať a ísť aj ako striedajúci napríklad, mm-hmm. Tak si myslím, že tak to môže byť pre nich ako neskutočne. A samozrejme prídu zápasy, kedy opäť budú mať slabšieho súpera, dajú ho tam, dá zase 4 góly a dovidenia. No jasné, lebo slabšieho súperovi tam ich dá určite s tým servisom, ktorý ešte oni poskytnú a s tými skúsenostiami a s tým všetkým zakončovateľským umením, ktoré v ňom stále je, tak bez debaty. Mňa celkom zaujali Holandania a nielen tým, že zvíťazili. Čo ty robíš? Sú v poradí.
Tam bolo veselo nielen z toho dôvodu, že vyhrali 5-2 nad Bosnou a Hercegovinou, ale už pred zápasom tréner Koeman skritizoval svojho zverenca Stevena Bergwijna, ktorý prestúpil v 26 rokoch do Al-Ittihadu a tým pádom mu povedal a jednoznačne mu dal najavo, že s ním do repre nepočíta. Bergwijn bol z toho samozrejme stále na prášky. Ďalší zaujímavý prestup. Memphis Depay nám prestúpil do Brazílie, do Corinthiansu. No a bolo tam ešte niečo také, že Weghorst mal počas tréningu konflikt s Timberom. Timber ho nešetril v tých obranných zákrokoch a tam normálne ich museli rozdeľovať spoluhráči, tréner Koeman v permanencii, takže bola tam celkom nervozita, ale určite nie taká ako v Česku. Presne tak, akože krásne. Takto si to pripravil. Takto som si to pripravil. Ako tréner Koeman to trošku Bergwijnom podľa mňa prehnal a to je presne, to je ukážka toho, keď chceš zarezať hráča. To je není krajší príklad, ako vlastne v prípade jedného povedať, že to nevadí, že je Saudská Arábia, lebo on nám iba prišiel nejako pomôcť na euro a v prípade druhého povieš, že si zavrel dvere a dovidenia. Ako prečo? V prvom rade je dôležité, akú má výkonnosť. A nie to, že či ide alebo nejde do Saudskej. Tiež sa s tým nestotožňujem, ale toto je podľa mňa presná ukážka zo strany trénera, ako zarezať hráča. Nič viac k tomu nemám ja čo povedať. No a pokračuj s tými Čechmi. Ja nemôžem, ja mám švagra, vieš, my vôbec sa vôbec nepodpichujeme. Dobre, akože tak ja vám poviem, že ja som ten zápas nevidel, ale videl som z ostrých gólov a to bol festival defenzívnych nezmyslov, čo tí Česi vystrajali s Gruzincami. Ja som neveril vlastným očiam, že na takejto úrovni mužstvo ako Česko dokáže vyprodukovať toľko hrozivých chýb. To bola chyba na chybu. Ale ako sa hovorí, že pesničky máme pekné, tak gól dali pekný. Tak gól dali pekný, no. Ja som to sledoval samozrejme celé už predtým, už aj Euro som ich sledoval, už ten výber toho trénera, je to tam strašne nervózne kvôli Ivanovi Hašekovi, že či je to dostatočne kvalitný tréner súčasnosti na trendy, ktoré kam sa futbal posúva. A vlastne výsledok je ten, začína sa ukazovať, že toto je odpoveď. A ak sa niečo nestane, tak tréner Hašek tam možno nevydrží ani mesiac. Na druhú stranu, keď si vezmete tá kritika, aká sa na nich zniesla, to my sme odvar. To, čo s nimi narobili české médiá. Ale nie, že oni by sa urazili. Naopak. Tak povedali, asi ani nebol priestor po tomto výkone. V poriadku, ale tiež nemusíš niekde hneď zatvárať dvere a tváriť sa, neviem, ako do urážanie. Poďalšie, podľa mňa sú trochu namachrovaní. Česi v zmysle, aj keď do toho Gruzinska išli, keď som to čítal, na Eure sme mali iba smolu, iba so šťastím s nami remizovali. Ja som si hovoril, ja teda netipujem, lebo keď tipujem, tak zle, ale keď som videl ten kurz, tam bol až skoro 4 na domáce Gruzinsko, tak ma veľmi, veľmi mykalo. Lebo to, ako oni išli tak namajstrovaní tam, že nemôžu urobiť dvakrát takú istú chybu, tam iba nepremenili šance. A tu ani tie šance nemali. Proste tu ich rozobrali, ich totálne ich rozobrali. Vedeli, že budú hrať na brejky. Napriek tomu to nevedeli eliminovať nejakým spôsobom. Ako všetko zle. A hovorím, tá kritika išla práve úplne trefne a presne. Zlý výber zo strany trénera. Absolútne netrafil zostavu. Dal tam hráčov, ktorí nehrávajú. Hej? A tí, ktorí majú formu, ukázali v európskych predkolách a potiahli či Spartu, či Plzeň, či ďalších, tak tých nechal na lavičke, respektíve ich ani nezobral. Čiže to. Na druhú stranu si myslím, že tréner Ivan Hášek je natoľko skúsený a natoľko zase niečo vie, to absolútne nespochybujem, že si to veľmi dobre on vyhodnotí aj so svojím štábom a tímom a nakopne sa na správnu cestu. Ja som videl rozhovor so Součekom, z oporou West Hamu, a ten povedal, že toto bolo ako, že to bol vrchol v úvodzovkách a že on teda hovorí, že asi najhorší zápas, aký kedy odohral za reprezentáciu. Hovorím, oni išli namajstrovaní, totálne namajstrovaní. Ale kto zase na opačnej strane hral fantastický zápas, to bol Kvaratskhelia a to bol Čakvetadze, ktorí mali prsty v tých góloch a ktorých tam bolo cítiť a ktorí si robili z tých Čechov dobrý deň doslova. Ja keby som vedel tie ostatné mená vysloviť ani prečítať ich, neviem. Tak by som...
nejak tak je to, odtiaľ sa to niekde hýbe. Tak, tak by som ti pochválil aj ďalší, kto si to má papetať. Ano. Ale vynikajúco, vynikajúci výkon zo strany, Kašia aj samozrejme. zo strany Gruzínska to bolo, naopak, oni sa na tých Čechov vynikajúco pripravili. No, absolútne, absolútne. A keď videli, že sú totálne zraniteľní, tak ich rozobrali, absolútne ich rozobrali. Tešili sme sa s Nemcov, Phil Krug dal za nich prvý gol proti Maďarom. Najväčšieho fanúšika tu má Phil Krug. Keby vedel. Ja som o ňom vedel, keď ešte ani on o sebe nevedel. No ale Peťku, Maďarom to je dosť. Si myslím, že tí Maďari predsa len si pamätáme pár rokov dozadu. Teraz nedávno potrápili Nemcov a vyhrali v Anglicku 4-0. Preto hovorím, že čakali sme asi od nich viacej, tak dostali Peťku. Nič sa nedá robiť. No a videli sme najrychlejší gól Francúzov, dal ho Barcola v Parku Princov. Vyhrávali od 13. sekundy nad Francúzmi 1-0, ale potom sa to... Na Talianmi, ďakujem. No ale z kvadrátu nebolo potom... Nebolo 18. sekunda, 13? Nie, 13. No, 13. No a... Dve stotiny. Takže to bol ďalší taký zaujímavý výsledok. Ja som si tú zostavu Francúzov pozeral pred zápasom a som práve na to poukazoval, že oni mali na lavičke troch hráčov Paris Saint-Germain. Dvaja, ak sa nemýlim, alebo dvaja Barcelona, bol tam Inter Milano, bol tam Bayern Mníchov, hej, a proste hráči neskutočnej kvality. Ale potom to vlastne tréner Francúzov Deschamps vysvetlil, že potrebuje nakopnúť, potrebuje pripraviť sa na generačnú výmenu a dať priestor aj v týchto ťažkých zápasoch, aj tým mladším hráčom, ktorí následne, áno, v tom strede obrany vyhoreli, ale neznamená to, že niekto nimi teraz láme palicou. Hej? Čiže iba toto ťa bude posúvať. No, len tu, len tu priestor... Zase impuls, že oni zahrali dobre po tom, čo na Eure vyhoreli, tak teraz ukázali, že by to mohlo zase ísť. Mhm. Ja som sledoval aj teda druhé ligy, ktoré sa hrali. Boli sme zvedaví a sme zvedaví, ako sa bude dariť Sebastianovi Košovi v Zaragoze. Tak zatiaľ tam bol 3 zápasy. Prvý zápas nebol v nominácii, ďalšie 2 sedeli na lavičke. Čo ho môže čiastočne tešiť, aj keď teda mu tá herná prax chýba, že Zaragoza je zatiaľ prvá v tabulke, aj keď teda len po 4 kolách, ale... Toho moc neteší. No? Lepšie by bolo, keby bola dole a dostala by šancu ako otvorene. Vždycky sa na to aj takto pozeráš. Tak je na to vždycky bol pohľad, ale že stále hrajú o ten postup a stále hrajú o Primera Divizión a teda, dobre, je tam krátko, ja verím tomu, že on sa presadí, pretože on bol voľba trénera. Tréner ho chcel, veľmi ho chcel, tak verme, že... Áno, víťaz zostavu nemeníš. Akože to je bez debaty. Pokiaľ tá obrana funguje a defenzíva, tak není dôvod do toho zasahovať. Čo si ešte doniesol z východu? Aké informácie? Doniesol som dážď, ale to nie. To je opačným smerom. Lebo tam ešte dneska nepršalo v Košiciach a tu na leje ako skrhli. Takže predpokladám, že to príde aj tam za chvíľu. Ale informácie... Som nedonesol žiadne, už stačilo, Marek. Stačilo, dobre. Tak po reprezentačnej nejakej vsúke tu bude opäť liga a budeme sa takto o týždeň baviť o ligových tímoch, o ligových výsledkoch a teda uvidíme, čo nám prinesie tento týždeň. Tešíme sa na to. Tak tento víkend, nazvime to, alebo ešte týždeň bol úspešný, tak dúfam, že to bude ďalej pokračovať. Pekný týždeň všetkým. Nech sa verí. Podobne, držte sa.